Áno. Čo chceš? Chcem sa ti ospravedlniť. A za čo sa mi chceš ospravedlniť? To, že si ma chcela zabiť? Za toto všetko, čo som ti spravila. To nič. To nič, aj tak. Ďalej. Ahoj, Lestra. Ahoj. Poď si sadniť. Sa ti stala so sokom. Padol som zo schodom. Už môžem ísť domov. Dobre, choď. Prejď sa. Vonku prš, idem už za dole koplasti. Čo robíš, pomážem ti? Nemusíš. Tak dobre. Modrina ti ostala. Potrebujem tú vodu. Ešte? Áno. Daj. Dala som si kabelku a už možno prišiel, poď. Prečo si taká smutná? Teraz ju zabijem. Trochu osmrchovať. Choď. Idem do kosinu. Kosimonej. Choď. Nice. Idem sa pozrieť z okna. Tam nie. Idem ku Simone. Prišla pošta. Prišli mi testy, som zvedavá. Baby, просто убегай, ай-ай-ай, и не вспоминай, ай-ай-ай. Просто убегай, ай-ай-ай, и не вспоминай, ай-ай-ай.